ďalšie ukrivdení. Výborné, áno! Ďalšie ukrivdení, ako aj na myšlím kýtice. Zdeho sa aj zaspo za neho krásne vyzbieha. Poď pán záli! Milo! Pozeraj!
pozor, pozor. Thank you.
Poď. Chytíš. Vynikajúce. Dobre. Ďakujem za pozornosť.
tamo. Tamo, nedaj mu, nedaj mu za ním. Pusti mu. Paťo. Nedaj mu, Šoťo. Pozor. Paťo. Není pravda, ty kokos, to co začali robiť. Však tam úplne vyklidili stred pola. Veráve v strede ako nikto, ako neviem to. Hale! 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 Hale!
čiary daj! Máme Juve! Padne tam, padne! Do toho času jeden. Pokud ale to je... Môže takto vyklidiť základ. Daj, nedaj, Paťo! Úplne 5 pozícia, to čo tam stále. Ale nemôže takto odovzdať im lopcu. Keď má minútu čas, on im to dá rovno. Áno. Dávať tiež tí pistredovi, akože absolútne sa nechce. Výstup, Šaťo! Výstup!
Boha! Nindo Bábok sa zlutoval! Nevadí, uvehráme! Uvehráme! Úplne prestali sme v strede poľa. Čo tam? Čo tam? Poď! Poď! Výborný. Ješ! Papi, vy ma chcete tu pripraviť od 5 rokov. Keď budeme toto zahadzovať, tak... Nevadí, hráme! Hráme ju výborne! Pôvodne som tam mal zažiť 65. Už len 60. Ak budeme takéto šance zahadzovať, tak to je. Nevadí, Juve, poďme! Juve, ale stále makáme! Dáme! Sadiu! Sadko, ideš, boju ešte, Sadko! Paťo, ideš mu! Môžeš! Pod! Si videl odtiaľ. Oni majú brankára, my máme sa hodli, ako to je mňa zina, že hodli. Dneska od ľahy z futbalov brankárov je v prdele. Po vojne a tvoriť si pýta, čo z toho spraviť.